čo pak ja kradu? Povojnovú eufóriu čoskoro vystrieda triedny boj. Však oni jednou pochopí, že sme to s nimi dobře mysleli. A keď lepšie zajtrajšky neprichádzajú po dobrom, treba nájsť obetného baránka. A kto sa nám postaví, toho... Slávna filmová dráma z prostredia moravskej dediny v období združstevňovania. To byla ale prda! Všichni dobří rodáci. V sobotu o 20:10 na Dvojke.